má z obrázka srdcovnica. Nekrvitý badarec pobeže úchylanda. Niti vitez, niti pastýr, veď rady je umanastýr. Dá sa zem učiť svetom, úradom dá uši. Svätý Sávo, múdra hlavo, ty nám kážiš, šta je zdravo, šta je dobro, i šta váži. Za nás vercu, ty nám kážiš, Svätý Sávo. Svätý Sávo. Učil je písomník i